More, čo ti je? Dušan vydal memky, ja tam musím napísať prvý. Musím hneď napísať prvý. A ešte, že super videjko. Ja viem, že ma 20 minút a teraz vyšlo, ale musím to tam napísať. Ja zakazujem slovo prvý. Ale ako náhle sa to niekomu podarí, tak mu dajte ako odpoveď klauníka, dobre? Pretože týchto ľudí nikto nemá rád, nikoho nezaujímate absolútne. To, že napíšete ešte predtým, ako dokúkate komentár na video, naznačuje iba, že ste blbí. Lebo komentár má byť naozaj komentár ku videu. A ty, keď si to video nedokúkaš, tak tvoj komentár je total nepodstatný. YouTube by mal pridať funkciu, že môžeš komentovať iba, ak dopozeráš video. To by bolo úplne geniálne. Ja vás vítam pri dnešnom Stagmatiku. Ale čau.com. Hej. Viem, že ste už všetci naspäť v školičke, už aj Češkovia, aj Slováčikovia, takže choďte si grabnúť nejaký takýto krásny batoh, alebo takýto, alebo hen taký, onaký, a dostanete mu zošit a pero. Podľa mňa dobrý deal. Poďme na memky, nie? Hafo, udelej to. Top voted, hej, za 15 hodín. Kámo, tu normálne sa nám už robí lore. Normálne Nicole versus Pico hlavo chlap. Omae wa mou shindeiru. Memečka letajú ako spily. Konten robia ľudia ako easy. Duk, to má takú silu na reddite. Duk, Duk, to má takú silu na reddite. Duk, podcasty a more chota. Hej, ty prosím, nepíš, že to zbytočne jak traky, aké by si zažil mudro sveta v obchalu to veci. Nice. Krása. Krása, dámy a páni, krásne. Tu by som chcel vidieť nejaký collab medzi nimi, to by bol úplne spicy. Kamo, dneska je to čo? Dneska je to celé o fanartoch? Že keď sa PewDiePie kúkne do zrkadla, tak som to vlastne ja. Super. Není to síce dokonale, skúsil, ale som za pokus to... Chápeš, dneska ma všetci kreslíte? Normálne všetko sú fanarty? Wow, tak tento je epic. Moje má to Half-Life tričko, prestaň. Ja som si asi zapol flare iba na one, že? Tá unskippable reklama na vegánske guličky od IKEA ma už sere. Však ale to chce gule, ne? Kamo, toto, ja som videl iba, ja som si to ani nepustil to video. Mal by som? Mne už príde tak blbe na toho chlapca niečo robiť. Ten chlapec vyzerá, že tam úplne chce byť, no. Úplne tam chce byť. Ona, určite rozmýšľa nad inou. On, prečo si môžeš nabrať lavu do iron bucketu, ale keď hodíš bucket do lavy, tak zhorí? Reálne otázky. Toto sú tie dialógy, čo máš v sprche a potom zistíš, že si v tej sprche vlastne hodinu a pol. Hashtag v roku 2089. Čaute ľudia, dneska je to hashtag mes ISS. Kámo, to by bolo. Mňa už napadlo, že by sme urobili hashtag me v IKEA, žrali by sme tie vegánske guličky a že by sme vlastne za sebou mali iba skrine. Iba, nič iné. Všetok sveta. Ja by som mal dokonca notebook so setupom rozložený na ležatej skrini. Ľudia, nemôžeš dať slovenský filter na americké mimia. Are you challenge? Prečo to má skoro 1500? Nerozumiem. Mal by som urobiť, jak robili kedysi youtuberi, že green screeny vám porobím nejaké, alebo nejaké proste templatey a urobíte z toho nejaké tie meme obrázky, to by bolo super. Dušanovo studio, ja to delaný ručne a trochu som to vyhrotil, detaily dáco, kamo ručne. Akože digitálna kresba, ale ručne, anyway. Nice, ešte to je aj oné. Jaký monster je Betty? Není žiadny monster. Prestaň, však Alex Red Bull bude nasratý. Ježiš Maria. Ale pekné, veľmi pekné. World Record, čo tam je tak vidieť? Ani to tam už není. Kde si nabral tieto obrázky, halo? O oh, bože, na alečao.com je, že trička, tepláky, mikiny, batohy, ostatné, bundy, deti. Hold up. To tam Tibor trošku nedoladil. Prísam bol, to tu je do píčky. Hej, ako keď si chceš kúpiť jedno, dve decka, však mám ready, nie? Čo? A v tej Tiborovej pivnici tie deti na reťaziach, kým si ich niekto kúpi, pane bože. Tibor, keď ti náhodou nabehne náka do baráku, fakt sorry, hej? Za to môžu memečka. Tak! Ha!
Ne, dobre, okej. Okay. Vyhrali sme na Jotin. Tam by mal byť ale ten typek z YouTube, čo má v kuse hadže do gamingu. Kamo, ja mu musím kúpiť nejakú bombonieru, on je fakt super. Keď nakoniec zistíme, že to je ženská. Remember this guy, this is him now feel... To je zase nejaký template, čo vznikol od nikade, že? No aj dobre, okej, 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 kľud, kľud, kľud. Toto je ako, fú, toto je tak out of nowhere, Chadwick, ty kokos. Niekedy proste život fair není, no bohužiaľ, čo sa dá robiť, press F to pay respect. Dušan v Henry the Stickman stylu, už delám animácii, no asi to chvíli potr... Kamo, tu nejak normálne animátori budú mať fajty. O bože, to je úplne geniálne, ja sa úplne teším z toho. Kamo, keby na konci roka urobili, že spolu nejaký krátky fi... My urobíme s animátormi CZSK Rewind tohto roku. Dobre, Nikol, picohlavochlap a tunak po novom TMS animace. Discord si píšeme, dobre? Poprosím vás. Ja viem, že som na Discorde strašne neaktívny, ale ja dám ten time a effort. Picohlavochlapa už mám, zbytok, píšeme si, my musíme urobiť rewind. To bude úplne geniálne. Dušan udiela ďalší phone review, tež Dušan v roce 2032. Why one man owns 2371 cell phones? Pozrite sa, niekto to robiť musí. Tunak u nás to proste funguje tak, že ľudia dostanú na spolupráce telefóny a vychvália ich do koko, pretože... Chápeš, ale nie každý telefón je dokonalý. Žiadny telefón není dokonalý. Kto vám to má povedať? Hej, kto vám to má povedať? Recenzenti dosť čas... Nehovorím, že všetci, aby sa niekto na to neurazil, ale väčšinou proste trošku prikrášľa ten telefón, aby mali s firmou dobré vzťahy. To tak proste funguje. Ja som si povedal, že to je... Budem tie telefóny kupovať, ale nebudem kupovať každý telefón. Vy ma spamujete, že mám si kúpiť hento Xiaomi, hento tamto. Ja si kúpim telefón, alebo gadget, alebo tech, alebo hocičo, ktorý ma zaujíma a chcem, aby ste o ňom niečo vedeli, či je to scam alebo nie. Pokiaľ to nejaké no-name hovno v poradí 358 to isté, tak to je úplne nuda, chápeš? Čiže jediný deal, čo bol s Huaweiom a ten bol dokonca taký, že som si dal hneď na začiatku podmienku, že môžem povedať, čo chcem o tom telefóne. Jediná výhoda tej spolupráce bola, že som ten telefón mal predtým, ako išiel u nás do predaja. Našiel som si kluka, tento chlapec bude v prdeli. Sú detaily, ktoré si fakt nechceš predstavovať. Som jediný, kto si vždycky spomenie na Kennyho zo South Parku, keď si dá takto mikinu. Že neviem, prečo ma to napadlo, hej, RTX 3080 vyzerá pre... Neviem ani ja, prečo ťa to napadlo, Samuel. Bože, ty si tak strašne... ja tiež neviem, prečo ti to napadlo. Možno preto, že dizajn toho normálne pripomína už tie presýpa... Bože, vy ste tak smart, vy ste neskutoční. Že to naštve. Tak to si ešte nedostal asi papuču na mieste, kde normálne stoja ľudia, len ťa niekto nemá rád. I have! Hashtag me Avengers, hashtag me Avengers. Dôležité postavy v hashtag me, bez ktorých by to nebolo tak dobre. Ďakujem Duklokovi, Ricardovi, Vočko, Hitlerovi. Prečo je tu Hitler? Ten nás skoro zmazal. Ja vás nenávidím, vy ste fakt hoveda. Vy fakt normálne chcete, aby som odišiel? Však mi to normálne povedzte, a ne? Tam takýmito obklukami. Ja tomu ver, písal alebo chlapa Nikol, tento subreddit. Podivuhodná cesta fakira, ktorý uviezol ve skrini. Nemôžu teraz, nemôžu dať tento film. Nemôžu, počkaj. To už bolo 2 roky späť? Oh god, I'm late to the party. Akinátor ma dostal? I think of lucky se. Čech cringe youtuber! Nice, v tom Akinátorovi je už fakt každý. A ešte aj s veľmi presným popisom. Work from home in peace and quiet with this tiny soundproof booth. Bavíme sa o soundproof a... Oni vedia, kedy ja nahrávam. Oni to proste vedia. Ale toto chcem. A rovno si kúpim, že takto celá stena budú iba tie búdky. A budem ich prenajímať. Čo ti, Tibor, počkaj. Nakúp ich 20 a dáme ich, ale čau. Nice, recenzia na aplikáciu Flaška, pravda nebo úkol. Je to kokotina, nechápu, jak to niekto môže hrať, nedoporučuj. Dobrý den, k tejto hře bohužel potrebujete kamarády. Keď ťa rostne developer apky, ty kokot. Ondra, rozejde se, also Ondra, change team. Nice, šéfe, Jan Švec, ale na budúce si brightness daj trošku silnejšie, hej, nevidím ani chuja skoro. Udelal som resorpspec s kartou Uno, místo totemu nevi... Čo ti dáva, čiže ty keď skapeš v Minecrafte, tak dáš Uno kartičku, tak to je totálny genius. Totálny genius. Absolute mad lad. Poslouchej, nemám moc času, vím, kto ukradol Dušanové Half-Life tričko, build... Ja vás neznášam! Keď si bol v Bešeňove a toto tam bolo medzi dočasnými tetovaniami... So Bešeňova want some lawsuit on their hands. Kamo, ja už som videl, ľudia mi posielajú vo výlohách, ale čau hrnčeky, že si niekto vyrába. Ľudia mi posielajú, že si ruksaky niekto nakúpi a dá si ich do obchodu. Keď chcete urobiť radosť a supportnúť, je to veľmi jednoduché.
ale čau.com. Viem, kde je Dušanové Half-Life tričko. Ten YouTube, ja som urobil videjko, prečo je TikTok populárny a reklama tam je zoznamka kontakt na dievča hneď. Radko, akože reklamy na YouTube alebo celkovo na internete fungujú dvoma smermi. Buď na základe toho, čo vyhľadávaš, alebo na základe toho, čo sa rieši v danom článku, videu a tak ďalej. Čiže ak si bol na nejakej zoznamke a hľadal dievča na nejaký ten one night stand... Nikto nič, všetci keď vidia, ako si Dušan ide pozrieť percenta odberov s vedením, že sa to od minula nezmenilo. Ja už to ani nechcem pozerať, však to je úplne depresívne. Akože, na toto sa môžeme pozerať dvoma smermi. Hej, už je to iba 16,5%? Alebo 16,5%? Na keru máte robiť tie videá, ty koko? Fakt, to je tak ťažké. Normálne si kliknú na to posraté červené tlačidlo, počúvaj ma sem, prisám Bohu. Reálne to je tak ťažké. Reálne je tak ťažké stlačiť to posraté červené tlačítko, ktoré má nápis subscribe, odoberať, odebírať. Tieto posledné prázdninové dni sme sa ocitli v kruhu detí a po nejakom čase strávenom s nimi sme si uvedomili, aké je ich myslenie čisté a nepoškvrnené. A tak nám napadlo, že by sme sa ich mohli na kameru opýtať pár otázok. Ich suverénne a racionálne odpovede nás samých veľmi prekvapili. No a o to viac sa prehlbuje rozdiel medzi ich odpovediami a odpovediami dospelých alebo skoro do... Mňa už teraz sere, že proste čavo, čo rieši kultúrblok produkciu, nevie, čo je Dead Cat! Toto je genio Dead Cat. Dead Cat, toto, hej? Vieš, to je na to, že dáš si to takto na mikrofónik a keď budeš robiť do mikrofóniku, že... A dáš si toto preto... Chápeš? Mňa viede triggerné pekné p***viny, práve som si to uvedomil. Môžem sa ťa opýtať, koľko existuje pohlaví? Dve. Aké? Mužské a ženské. No a odkiaľ to ty vieš? Koľko máš rokov? 8. A ako to, že také veci vieš? Není to také ťažké však? Hej, ja to poznám už aj od 3 rokov. Vieš mi? To sú ľudia, čo sa nevedia vzdať jednej hádke, ktorú prehrali už dávno, chápeš? Normálne ti dáme do... Pred hubu ti dám túto farbu. Spýtam sa ťa, aká je. S tým, že som presvedčený, že je červená, ty k***. Všetci mi budú hovoriť, že je žltá. Ale náhodou jeden človek povie, že je červená, for the meme. A oni, presne tak, potvrdené, je to červená. Je to červená! Ináč, aký pekný hrnček, ne, povedz. Ale čau.com. By the way, posledných 7 kusov, posledných 12 kusov. Iba hovorím, hej, slušný, dobre? Takže feel free. Ďakujem, že si pozrieš dnešné videjko. Dám si ešte jeden taký záchyt, dobre, okej. Okay. Top 10 cursed images, idem. Sto percent existuje niekto na planete Zem, čo si toto pchal do ryti. 100%. 100%.